kaderníčky. No jasne, to by mohol povedať každý. Miloško. Moja mama sa maľuje. Veď je ráno, ešte som sa nestihla namaľovať. Miloško, prestaň házať tie vankuše, veď sme v kuchyni. Miloško, to neháč. Povedz mi niečo, čo môže vedieť iba moja mama. Narodil si sa 11. októbra o 1:00 v noci. Mami. Áno, Miloško. A ja som si už myslel, že mám novú mamu, no škoda. Počkať, ja som sa narodil 1. októbra. Čau, mami. Miloško, kam ideš? Ešte sme si nezopakovali učivo. Odkiaľ pochádza vajíčko? No, zo sliepky. A čo sa vyliahne z vajíčka? No, kuriatko. A išlo by to aj bez toho, no. Vajíčko pochádza zo sliepky a z vajíčka sa narodí kuriatko. No! Miloško. Maminka, zabijam ten obraz, kam to chceš? Do stredu. Do stredu, no. Miloško, ty čo tu robíš? Nepovieš mi? No dobre. Tak tu nestoj len tak, aspoň mi pomôž. Podaj mi ten väčší klinec. Miloško, ale naozaj, čo tu robíš? Nemôžem ti povedať, to by stratilo svoje kúzo. Dobre. Pozor. Jau. Mami, dáš mi pohár s vodou? Samozrejme, páči sa. Ďakujem. Mami, daj mi ešte jeden pohár s vodou. No dobre, páči. Ďakujem. Mami, tak to ten požiar neuhasíme, daj mi celý ten žbán. Čo? Áno, pán sused? Ahoj, Miloško. No čo, spal si dobre? Áno. Lebo ja nie. Nevadí vám, že ten váš pes šteká celú noc? Nie, veď on sa cez deň vyspí. Dovi. Miloško! Mami, Áno, Miloško. povedal som si už niekedy, že dobre varíš. Vlastne ešte nie. Tak potom mám iba jednu otázku. Prečo stále varíš? Miloško. Miloško, a ty čo sa nehráš s Marienkou Monopoly? Na čo sme vám ho kúpili? Povedz mi jedno. Chcel by si hrať s niekým, kto stále podvádza? No, nie. No vidíš, tak ani Marienka nie. Miloško. Dobrý deň, pán sused. Miloško, vy ste si kúpili druhého psa? Áno, volá sa Demolátor a... Jednu vec mi povedz. Prečo? Lebo ten malý veľa štieka a vie prebudiť toho veľkého, ktorý je potom zlý. Myslím, že ste dostali odpovede na svoje otázky. Dovidenia! To je tam nejaký chlapec. Nebojím sa. Ujo! Prosím vás! No čo ty tu, mladý, takto neskoro večer? Prosím vás, mohli by ste mi pomôcť prejsť cintorínom? Ja sa tak trošku bojím. No jasné. A povedzte mi, ako to, že vy sa nebojíte? No vieš, keď som žil, tak aj ja som sa bál. Ale teraz už mi je všetko jedno. Mami, ja som dostal 90% zo 100 z testu. Si istý?
Daj sem ten test. 90 zo 100%? Áno. Miloško, sľubuješ mi slávnostne, že si tam nepripísal tú nulu? Slávnostne sľubujem na svoj telefón, že som si tam nepripísal tú nulu. A tak ako je to možné? Ja som si tam totiž to pripísal tú 9. Miloško, čo robíš pri tom okne? Prechladneš, poď sem. No kúkam, mami. Nehovorí sa kúkam, ale pozerám, poď sem. Pani učiteľka povedala, že čoskoro idú Vianoce. Tak kúkam, kedy prídu, no. Drahý Mikuláš, tento rok som bol veľmi dobrý. Miloško, prečo sme ťa učili neklamať? Tento rok som spravil 10 dobrých skutkov. Prosím. Drahý Mikuláš, tento rok mi nenos nič. Ja si to kúpim sám. No Miloško, ty si navaril obed. Áno. Ale čo tá brokolica tak zvláštne chutí? Umiel si ju? Samozrejme. Dokonca aj mydlom. Prosím. Miloško. Mami. Miloško, mala som dlhý deň v práci, povedz to rýchlo. Ako sa smejú ufoni? Od ufa gufu. Mami. Miloško, čo sa deje? V našej škole straší. Aha, dobre, jasné. V našej škole straší. Miloško, Myslím to naozaj, u nás fakt reálne straší. myslíš to vážne? Koľkokrát ti tam hovorí, naozaj tam straší. A čo? Kto tam straší? Matikárka a slovenčinárka s písomkou. Miloško.